Vážený pán predseda Národnej rady, vážení predkladatelia, milé kolegyne, kolegovia, dovolte mi aj v druhom čítaní vyjadriť sa k novele zákona o ústave pamäti národa. Hneď v úvode chcem vyzvať navrhovateľov na stiahnutie tejto novely. Rovnako dávam procedurálny návrh, aby Národná rada ďalej nepokračovala v rokovaní o tomto návrhu zákona. Zostávam na stanovisku, že takto postavený, napísaný zákon alebo novela o inštitúcii, ktorá má ochraňovať pamäť národa, znefunkční Ústav pamäti národa a práve o to vám nejde, milí predkladatelia. Verím tomu. Tiež by som sa hneď v úvode možno aj tak ohradila voči niektorým vyjadreniam pána podpredsedu strany SNS, pána Pašku, kde vo verejnej diskusii hovoril, že vlastne aj ja ako osoba, ale zároveň aj výbor pre ľudské práva a národnostné menšiny, neviem, teraz už neviem, hej, presne, že odmietol sa zaoberať problémami, alebo že nerokoval o problémoch. Pán Paška, možno, že keby ste sa zúčastňovali na tých výboroch, tak by ste vedeli, koľkokrát sme aj sa snažili riešiť problémy a aj sa o UPN na výbore rokovalo. Možno, že vlastná zainteresovanosť vám chýba. Mali sme dokonca pozvaných aj zástupcov, ktorí nás o to žiadali, dozornej rady, prišli aj zástupcovia správnej rady. Od kolegov iste viete, aký priebeh to malo, takže prosím, overte si najskôr informácie, kým ich dáte do éteru. Tento zákon je podľa mňa prioritou Slovenskej národnej strany a v tomto duchu sa aj vyslovím k navrhovanej novele. Strana Most Híd sa čiastočne od návrhu dištancovala práve tým, že pani poslankyňa Edita Funtner stiahla svoj podpis pod návrhom novely. Veľmi to kvitujem. Som vďačná za takéto jej rozhodnutie, pretože očistila svoje meno. A aj tým, že predložila teraz pozmeňujúci návrh, ktorý naozaj, ako som už povedala, vo faktickej zjemňuje niektoré najhoršie ustanovenia tohto zákona. Avšak stále zostáva ten najväčší problém, ktorý vnímam ako najväčší problém v novele, zachovaný, a to je kolektívny štatutárny orgán. Motivácie Smeru v tomto príbehu netreba analyzovať, lebo tie bývajú vždy pomerne pružné. Hlavné však je, že svoju politiku vedú náramne šikovne a zvonku je veľmi ťažko rozšifrovať skutočné zámery a motívy. Vôbec si netrúfam interpretovať koaličné hry, i keď vidíme, že nie vždy sú zvládnuté a cítime ich dopady na spoločnosť a občanov, ktorí sa snažia hrať čestne a podľa pravidiel. Nemôžeme však nebrať na vedomie, že bez Smeru sa ani lístok nepohne. Ani táto novela bez ich požehnania by nebola schválená. Preto v prípade schválenia tejto hanebnej novely hanba padne najmä na poslancov vládnej strany Smer. V predchádzajúcom období, teda myslím na obdobie aj pred prvým čítaním, bolo vznesených mnoho argumentov, ktoré jednoznačne vyvrátili vrátke dôvody navrhovateľov. Tie sú postavené na neodôvodnenom a najmä neodbornom tvrdení, že ich návrh zlepší fungovanie ústavu. Dôvody k tomu sú postavené na klebetách a intrigách. Nikto nejako nezdokladoval a neodpovedal na priamo položené otázky, ktoré zákonom definované úlohy ústav neplní. Úlohou Výboru pre ľudské práva a národnostné menšiny, zároveň úlohou Národnej rady ako také, je sledovať, či si Ústav pamäti národa plní zákonom stanovené úlohy. Vymenovala ich tu, taxatívne ich tu vymenovala pani poslankyňa Edita Funtner a bola by som rada, keby ste mi povedali, pani predkladatelia, ktorú z týchto úloh si Ústav pamäti národa skutočne neplní. Zrejme pre vás to ani nie je dôležité, že tento návrh retroaktívne skracuje funkčné obdobie súčasného predsedu správnej rady, čo už v predchádzajúcich prípadoch kvalifikoval aj ústavný súd ako neprípustné. To znamená, že existuje aj rozhodnutie ústavného súdu, ktoré nie je priamo na takýto podnet, ale je v tom vyjadrené, že je neústavné takéto chovanie skrátiť parlamentom zvolenému človeku volebné obdobie.
O čo teda ide Slovenskej národnej strane? Páčilo sa mi, ako to kolegyňa Janka Šipošová pomenovala, ide o 4P, veľmi jednoducho a výstižne. Pozície, peniaze, pomsta a politika. Čo sa týka pozícií, môžeme sa presviečať denne, že toto je priam programom tejto strany. Súčasná tzv. Vládna kríza je toho dôkazom. Získať čo najviac dôležitých postov všade vo vedení štátu a štátnych inštitúcií, napríklad SIS, ale aj menej nápadné inštitúcie ako Výskumný ústav detskej psychológie a patopsychológie, čo sú len možno náhodné príklady. Sprevádzané je to žalostným nedostatkom odbornosti a nekompetentnosti. Peniaze logicky vyplývajú z predchádzajúceho a sú hlavnou hodnotou pre túto stranu. Pomsta. V predchádzajúcom období mala Slovenská národná strana aj tento ústav a post predsedu jeho správnej rady. V tom období nominovala do správnej a dozornej rady svojich ľudí. Odvolávanie sa na prezidenta, vládu, v parlamente je kamufláž, väčšina z nich preplávala z minulého volebného obdobia, toto boli argumenty. Po návrate do parlamentu Slovenská národná strana okamžite začala bojovať o návrat stratených pozícií aj v Ústave pamäti národa. Prvým krokom bolo presadenie svojho nominanta a bývalého prepusteného zamestnanca Ústavu pamäti národa do správnej rady. Aj takto priliali oleja do ohňa interných sporov medzi predsedom správnej rady a správnou radou. Vedome aj takto priživili konflikt, ktorý teraz uvádzajú ako dôvod na zmenu pomerov a odstránenie predsedu správnej rady z funkcie predsedu správnej rady. Som si istá, že ani sami predkladatelia neveria svojim argumentom o snahách, o demokratizáciu a transparentnosť. Preto ich ani nebudem vyvracať logickými protiargumentami. O to som sa snažila v minulom vystúpení. Jediným ich dôvodom je snaha o ovládnutie ústavu a popri tom aj o pomstu predsedovi správnej rady za to, že nehral podľa ich nôt, prepustil niektorých ľudí a najmä dával ústavu novú tvár. Aby bolo jasné, mne nejde o obhajobu terajšieho predsedu správnej rady, ale o smerovanie Ústavu pamäti národa. Určite aj pán Krajňák robil chyby, to robí naozaj každý. Lenže o to tunak v skutočnosti nejde. Musí odísť, lebo sa neprispôsobil a tak by pochodil na jeho mieste každý, ktorý by zavadzal. Správna i dozorná rada sú dnes jednofarebné. Predseda správnej rady má však inú farbu. Čo je podstatné, má sa tak stať skrátením jeho funkčného obdobia v čase výkonu funkcie, čo je podľa ústavných právnikov aj výkladu Ústavného súdu nepripustné. No a posledný bod zo 4P, politika alebo smerovanie ústavu. Dá sa povedať, že nie je upratovanie v medziľudských vzťahoch, ktoré však nie je v kompetencii Národnej rady Slovenskej republiky, a je absurdné, že má byť riešené silou hlasov pri presadení novely zákona, je dôvodom na predložený návrh. Mnohí si kladú otázku, prečo chce SNS získať absolútnu kontrolu nad ústavom. Hovorí sa, že konečným cieľom má byť jeho likvidácia a presun jeho agendy na Akadémiu vied, respektíve vojenský archív. Neviem, čo je na tom pravdy. V každom prípade však mám odôvodnené obavy a zacielenie činnosti ústavu na niečo iné, za zacielenie ústavu na niečo iné, ako v súčasnosti definuje zákon a kam patrí okrem iného aj nestranné hodnotenie doby slobody, neslobody a analýza príčin a prejavov fašistického a komunistického režimu a ich ideológií. Aj v minulom období, kedy bol predsedom správnej rady nominant Slovenskej národnej strany, boli takéto tendencie zrejmé, o čom vydávajú svedectvo aj samotné výstupy Ústavu pamäti národa, napríklad v čase Pamäť národa z toho obdobia. Práve tohto sa obávajú aj dcery politických väzňov, ktoré vydali výzvu poslancom Národnej rady Slovenskej republiky a vyvolali petíciu, ktorú počas leta podpísalo viac ako 1700 ľudí. S výzvou som už poslancov oboznámila v rámci rozpravy v prvom čítaní. Je priznačné, že pán predseda parlamentu na list dcér politických väzňov dodnes ani len neodpovedal. Akýmkoľvek vyjadrením neodpovedal, čo je prinajmenšom neslušné a neúctivé.
uzrela svetlo sveta aj ďalšia petícia. Iniciatíva mladých ľudí, ktorým záleží na tom, aby história Slovenska, slovenského národa, pamäti národa nebola prekrúcaná. Tí vyzbierali takmer 7700 podpisov. Obidve petícii žiadajú predloženú novelu zákona neschváliť. K tomuto odporúčaniu sa prikláňam ja a rovnako klub OĽaNO. Pripravený návrh pokladám jednoznačne za zlý vo svojej koncepcii, aj v spracovaní a rozhodne budeme hlasovať proti jeho prijatiu. Viem, že nemá význam veľmi apelovať na poslancov vládnej koalície, ale predsa len možno vyskúšam to. Páni poslanci, uvedomte si, že prijatie vášho návrhu poškodí záujmy slovenského národa, na ktorý sa tak radi odvolávate a ktorý tvoria jednotliví ľudia a rodiny, medzi nimi aj tí, ktorí podpísali spomínané petície. Ešte čo sa týka vládnej strany Smer, apelujem na tých, ktorí vnímajú svoje svedomie a tento návrh ako nekoncepčný, tendenčný a zákerný, aby ho nepodporili. Možno také pozitívum, ktoré som už na začiatku rozpravy povedala, je aj stiahnutie svojho podpisu z návrhu novely pani poslankyni Pfundner z Most Heat. Sám pán poslanec Kresák na ústavoprávnom výbore vyjadril, že tento návrh nemôže podporiť z legislatívnych a ústavných dôvodov. Preto sa nazdávame, že na klub Most Heat nemusíme apelovať. Rovnako ako na väčšinu opozičných strán. Takže, tak ako som povedala v úvode, žiadame, aby ďalej Národná rada nerokovala, to je procedurálny návrh. Na druhej strane, aj napriek tomu, že tento procedurálny návrh dávam, rovnako predkladám aj poslanecký pozmeňujúci návrh tejto novele, kde opäť chceme odstrániť aspoň tie najväčšie, poviem to, zlá z tejto novely. Ide nám o, čo sa týka odôvodnenia, ide nám o to, aby sa zachoval štatutárny orgán v osobe predsedu správnej rady, ktorý bol zvolený v Národnej rade, má pravoplatný mandát a zdá sa nám dehonestujúce a protiústavné, že mu bude skrátený a takýmto spôsobom zmarané vykonávanie jeho činnosti. Tiež nám ide o to, aby sa vymedzenie kompetencií správnej rady a predsedu správnej rady napríklad v prerokovanie ročnej účtovnej uzávierky Ústavu pamäti národa, prerokovanie výročnej správy o činnosti Ústavu pamäti národa a v zabezpečovaní plnenia úloh podľa zákona, aby sa opravili tiež do pôvodnej formy. Voľba a odvolávanie predsedu správnej rady, aby fungovala tak, ako predtým. Aby sa rovnako vymenovali a odvolávali vedúci organizačných zložiek Ústavu pamäti národa. A čo je dôležité, vypustenie prechodných ustanovení z dôvodu zachovania funkčného obdobia predsedu správnej rady. Takže teraz pristúpim k čítaniu pozmeňujúceho návrhu poslanky Národnej rady Slovenskej republiky Veroniky Remišovej, Anny Verešovej a Eriky Jurinovej, k návrhu poslancov Národnej rady Slovenskej republiky Jaroslava Pašku, Márie Janíkovej, Edity Pfundner, Ľubomíra Želiesko a Martiny Šimkovičovej na vydanie zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 553/2002 zbierky zákona o sprístupnení dokumentov o činnosti bezpečnostných zložiek štátu 1939 až 1989 a o založení Ústavu pamäti národa a o doplnení niektorých zákonov. Zákon o pamäti národa v znení neskorších predpisov, tlač 598. Prvý bod. V článku 1 sa vypúšťa doterajší bod 1. Doterajšie body sa primerane prečísľujú. Druhý bod. V článku 1 sa vypúšťa doterajší bod 6. Doterajšie body sa primerane prečísľujú. Bod 3. V článku 1 sa vypúšťa doterajší bod 8. Doterajšie body sa primerane prečísľujú. Bod 4. V článku 1 doterajšom bode 10 v paragrafe 12 odseku 4 písmena A sa vypúšťajú slova predsedu A. 5. bod. V článku 1 sa vypúšťa doterajší bod 13. Doterajšie body sa primerane prečísľujú.
Šiestý bod v článku 1 sa vypúšťa doterajší bod 14. Doterajšie body sa primerane prečísľujú. Siedmy bod v článku 1 sa vypúšťa doterajší bod 15. Doterajšie body sa primerane prečísľujú. Ôsmy bod v článku 1 sa vypúšťa doterajší bod 16. Doterajšie body sa primerane prečísľujú. Deviatý bod v článku 1 v doterajšom bode 17 v paragrafe 12 odseku 7 sa vypúšťa prvá veta a v doterajšej štvrtej vete sa vypúšťajú slová predsedu správnej rady a. Desiatý bod v článku 1 sa vypúšťa doterajší bod 22. To je celý pozmeňujúci návrh. Žiadam vás o jeho podporu, o schválenie tohto pozmeňujúceho návrhu, ktorý upravuje tie najťažšie pasáže z novely zákona o Ústave pamäti návrhu národa. A zároveň vás, páni poslanci, žiadam, aby ste nepodporili novelu navrhovanú poslancami vládnych strán. Ďakujem pekne.